Farská rada v Námestove opäť zasadala a riešila finančnú otázku vo farnosti. Členovia okrem iného rozhodli aj o vyčlenení peňazí na tvorivé projekty. Záujemcovia sa majú možnosť prihlásiť na farskom úrade. V Námestovskej farnosti pravidelne zasada farská rada, ktorá rozhoduje o vynakladaní finančných prostriedkov. Pozostáva z veriacich vo farnosti, ktorí pri svojich stretnutiach riešia rozličnú problematiku. Farská rada je volený orgán farnosti, kde sú viacerí zastupcovia, ktorá sa schádza pravidelne, prípadne príležitostne, keď niečo potrebné je, a pomáha kňazovi pri správaní hospodárskych záležitostí farnosti a pri nejakých väčších tých majetkových akciách je potrebný aj porada, prípadne súhlas farskej rady. Aj na poslednom stretnutí sa na fare riešili mnohé problémy. Jedným z výsledkov zasadnutia bola aj výzva na tvorbu projektov. Po porade s farskou radou našej farnosti sme sa rozhodli vyhlásiť takú našu malú farskú výzvu na tzv. Farské projekty, ktorými chceme aktivizovať veriacich v lepšom zapojení sa do života farnosti. Aké aktivity alebo aktivity akého druhu sa chystá farská rada podporiť? Chystá sa podporiť všetky aktivity, ktoré napomôžu či už duchovnému alebo takému spoločenskému povzneseniu našej farnosti. A jedná sa to o nejaké duchovné aktivity, o spoločenské aktivity, o športové aktivity alebo oddychové, zábavné, ktoré teda zaktivizujú viacej život vo farnosti. Do projektov sa môže zapojiť akýkoľvek iniciátor spoločenských a kultúrnych aktivít. Na tento projekt môžu zareagovať aj jednotlivci, prípadne nejaké spoločenstva, alebo aj nejaké organizácie, či už nejaké združenia občianske, alebo cirkevná škola, alebo prípadne aj iné školy. Všetci tí, ktorí sú ochotní niečo urobiť pre dobro farnosti, a teda pre dobro celého mesta. Aká finančná čiastka bola z celkového rozpočtu vyhradená práve na tieto projekty? Tak rozhodli sme sa to tak zatiaľ skúšobne urobiť a na celý rok sme vyhradili 5000 eur a na jeden projekt zatiaľ tak predbežne, že maximálne 500 eur, ale nie je to tak úplne presne ohraničené podľa možnosti a podľa aktivity a podľa záujmu sa to môže prípadne ešte upraviť. Finančná podpora zo strany farského úradu je vyhradená určitým rozpočtom. V prípade nákladnejšieho podujatia je možné dohodnúť financovanie individuálne. Takže by som touto cestou ešte chcel všetky ešte raz osloviť, vyzvať a aj veľmi pekne poprosiť, že naozaj budeme veľmi radi, keď akékoľvek nápady prídu, prinesú sa, ktoré vlastne podporia ten duchovný a spoločenský život a to spoločenstvo v našej farnosti a v našom meste. Farská rada tak dáva možnosť všetkým, ktorí radi tvoria a uskutočňujú zmysluplné činnosti a aktivity. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.